To, čo sa udialo v Košiciach, nemá s prácou čestného policajta nič spoločné. Riadím sa heslom, že zákon musí platiť bez výnimky pre každého. Ak poruší zákon policajt, musí niesť úplne rovnaké následky za svoje činy ako každý iný človek. Vyjadrujem hlbokú ľútosť nad tragickou udalosťou na východe Slovenska, kedy policajt zneužil svoje postavenie a svoj hnev a zlosť si vybil na inom človeku. Takéto činy nebudem nikdy ako minister vnútra tolerovať. Policajt, ktorý tento čin spáchal, bol okamžite zaistený úradom inšpekčnej služby a bolo mu znesené obvinenie. To ale nemôže stačiť. Neuspokojím sa s jednoduchým uzavretím situácie, kedy viníka postihne spravodlivý trest. Takýmto situáciám musíme hlavne predchádzať a práve preto sme od môjho nástupu zvýšili intenzitu preventívnych školení policajtov, kde sa policajti školia, ako správne reagovať vo vypätých situáciách a rovnako pripravujeme projekt telových kamier, ktoré budú monitorovať zásahy policajtov. Uvedomujem si zodpovednosť, akú si policajti každý deň so sebou do práce prinášajú. Uvedomujem si aj psychickú náročnosť ich povolania, no nikdy však nebudem zatvárať oči pred tým, keď niekto zneužije svoje postavenie voči slabšiemu človeku. Ako som povedal, zákon bude platiť rovnako pre každého.